Pán architekt Lichý, podpredseda Inštitútu urbánneho rozvoja, ktorý dnešné popoludne organizoval. Príjemné popoludne vám prajem. Ďakujem za to, že ste si našli čas a účastniť sa nášho okrúhleho stola, aj keď nie je fyzicky okrúhly, ale verím, že atmosféra, ktorá tu dneska bude panovať, bude zodpovedať atmosfére, ktorú očakávam okrúhleho stola. Na úvod by som povedal, že nespokojnosť s územným plánom bol vlastne dôvod, prečo sme náš Inštitút urbánneho rozvoja pred 4 rokmi založili. A nespokojnosť s územným plánom je aj hnacím motorom, ktorá sprevádza našu činnosť v podstate až do dnes. Preto sme s veľkým zadozučením privítali informáciu súčasného vedenia magistrátu, že je odhodlané pripraviť nový územný plán. Radi by sme ho svojím spôsobom v tejto neľahkej úlohe podporili. Tým dôvodom, pre ktoré organizujeme tento okrúhly stôl, sú hlavne dva také dôležité. Prvý dôvod je, že pri našom každodennom používaní územného plánu, ktorý je platný dnes a s ktorým každý deň pracujeme a stretávame sa s ním, cítime akési odtrhnutie od života, od potrieb občanov, od jeho vlastne prapôvodného zmyslu. Máme za to, že tie pôvodné idei, ak nejaké, predpokladám, že na začiatku vzniku toho územného plánu boli, sa postupne v tej jeho košatej štruktúre roztratili a na konci dňa sa bavíme o tom, aké má byť IPP, bavíme sa o 500 jednotke, o 200 jednotke a zabudáme vlastne na to, že územný plán je tu pre občanov preto aby pomáhal realizovať ich sny, vízie a ich potreby. Takže radi by sme touto diskusiou alebo sériou týchto diskusí upriamili pozornosť na tú prapodstatu územného plánu. A druhý dôvod, prečo organizujeme túto diskusiu, je, že chceme pozdvihnúť diskusiu o meste, o Bratislave ako takej, ktorá momentálne prebieha. Keď sa pozrieme 20 rokov dozadu, tak územný plán nebol témou verejnej diskusie vôbec. Pozornosť širokej verejnosti bola upriamená na veľkú politiku, na komunálnu politiku už menej, a čo je územný plán pred 20 rokmi neriešil vôbec nikto. Chvála Bohu, situácia sa za týchto 20 rokov zmenila a občianská spoločnosť sa začala zaujímať o to, čo sa deje v úrovni komunity, a dnes je už situácia taká, že keď sa stretneme v tejto sále alebo niekde na stavebnom úrade prerokovaniu nejakému konkrétnemu stavebnému zámeru vždy okolo toho veľmi košatá diskusia, ktorej úroveň žiaľ si myslím, že nie je dostatočná na tomu, čo by sme všetci od toho očakávali. Keď budem sarkastický a prežením to, tak poviem, že príde na konanie alebo príde na prerokovanie ochranár a začne tvrdiť, že na mieste, kde niekto navrhuje budovu, si ho predstavuje park. Potom sa prihlási do diskusie archeológ a povie, že tam by mohol byť vlastne archeologický sajt, lebo je to veľmi zaujímavá lokalita. Potom sa prihlási niekto, kto sleduje kritickú situáciu v doprave a povie, že tam by malo parkovacích miest. Potom sa prihlási niekto, kto propaguje cyklistov a začne hovoriť o tom, že tam by auta vôbec nemali ísť. Táto diskusia je samozrejme korektná a legálna, nechcem nejak nazývať, ale odohráva sa na nesprávnom mieste v nesprávnom čase. Všetky tieto otázky by mali byť položené práve teraz, práve predtým, ako začnú odborníci kresliť územný plán, ako začnú odborníci diskutovať nielen o tom, že čo má byť ako má byť ktorá konkrétna parcela alebo lokalita zaregulovaná, začnú diskutovať o metodike ako také územného plánu. Tak predtým by mala prebehnúť nejaká diskusia, kde by obyvateľia tohto mesta mali vlastne vyjadriť nejaké svoje idei a svoje životné pocity a svoje postoje, ktorým smerom sa toto mesto má uberať. Ešte by som povedal krátko k výberu diskutujúcich. Ako ste si všimli, tak medzi nimi nie je žiadny architekt, ani žiadny urbanista, ani v podstate nikto, kto je nejak priamo spojený s výstavbou v Bratislave. Toto bol od začiatku náš zámer. Radi by sme túto diskusiu poňali všeobecne. Hovorím nerad, aby sme sa bavili o 500 jednotke a o 200 jednotke. Bavíme sa o širšia, bavíme sa naozaj o víziách v Bratislave, bavíme sa o tom,
v akom meste chceme žiť. A na to si myslím, že je dobre vypočuť si názory aj ľudí, ktorí nie sú zaťažení tou každodennou operatívou v každodennom živote stavebného biznisu. Takisto by som chcel povedať, že čo je cieľom tejto série okrúhlych stolov. Zmyslom je vygenerovať nejakú nezáväznú, voľnú, neformálnu diskusiu. Není cieľom nejaký konkrétny výstup, ktorý bude zadaný územného plánu. Ja budem úplne spokojný, keď z týchto okrúhlych stolov vznikne možno niekoľko dobrých nápadov a niekoľko dobrých ideí, ktoré posunieme potom zadávateľom, obstarávateľom a spracovateľom územného plánu, ktorí oni potom zapracujú a prispejú týmto k tomu, aby Bratislava bolo mesto, kde naozaj chceme všetci žiť. Ja už poviem iba poslednú vetu, že plánujeme ďalšie kolo týchto okrúhlych stolov, malo by to byť 4.7. A jedným zo speakerov by mal byť Peter Wittmann, ktorého možno mnohí poznáte, je to odborník na marketing svetového významu a on bude hovoriť o téme mesto ako značka. Na záver ešte jedna veta, chcel by som poďakovať Jurajovi Suchantovi, nášmu riaditeľovi inštitútu, ktorý túto okrúhly stôl organizoval. Ďakujem.